12. ročník Týždňa bezpečnosti v Slovalku, ktorý prebiehal koncom apríla, bol zameraný aj na také aktivity, ako je bezpečnostné 5-minútovky, poradňa zdravia či podpora zdravého životného štýlu. Pod dohľadom skúsenej fyzioterapeutky sa uskutočnila aj škola chrbta. Dôvodom je naučiť zamestnancov tzv. Školu chrbta, čo znamená správne ich naučiť sedieť, správne stáť, dvíhať ťažké bremená a okrem toho naučiť ich aj počas práce v zamestnaní nájsť si pár minút a venovať sa trošku natiahnutiu svojich krčných svalov, rúk, zamerať sa vlastne na celkové natiahnutie toho svalstva, keďže pri tom sedení všetci sú zhrbení, hlava je sklonená, takže naučili narovnať sa, vystrieť chrbáty. Veľa čítame o tom, že človek tretinu života prespí, menej však o tom, ako dlho sedíme, či už doma alebo v práci. Zvyčajne v kancelárii sedíme okolo 6 hodín, v autách či v autobusoch hodinu až hodinu a pol a vo voľnom čase asi 3 až 4 hodiny. V priemere teda denne sedíme 11 až 11,5 hodiny. Aj preto sa fyzioterapeutka zamerala nielen na teoretickú prednášku, ale tí, ktorí prišli, si správne sedenie aj vyskúšali. Najideálnejšie pre týchto zamestnancov je vyskúšať si s nimi každý jeden cvik. Každého jedného zamestnanca upozorniť na to, aby správne sedel, aby správne dýchal, ako má správne ten cvik previesť. Je veľa ľudí, ktorí povedia cvičím, ale cvičenie má tiež svoje pravidlá, takže naučiť ich, ako ten cvik previesť správne. Vyskúšali si to sami na sebe, zistili, čoho sú schopní, čoho nie. Zistili, že majú naozaj posťahované či krčné svaly, ruky, dokonca zápestia. Keďže oni pracujú s myšou celý deň, ruka je stále v jednej polohe, takže treba určité zmeny aj tu. Takisto som sa s zamestnancami rozprávala aj čo sa týka sedenia na stoličkách. Je pravda, že ich stoličky už majú svoju kapitolu odžitú a preto som aj navrhla, aby boli zakúpené nové stoličky a takisto s novými pomôckami, s vankúšmi pod zadok, ktoré môžu zároveň využiť nielen pod zadok, ale aj za chrbát. To znamená, že ich zase budú nútiť, aby boli vystretí, aby boli vzpriamení, aby nemali tendenciu hrbiť tie chrbáty a obližovať sami sebe. Približne po pol hodine sedenia sa prejaví statické zaťaženie, čo vedie k únave chrbta a kĺbov. Preto je dobré každú pol hodinu vstať, zmeniť charakter práce alebo využívať aj dynamické sedenie, čo sú práve podložky či špeciálne vankúše na stoličkách. Fyzioterapeutka priznala, že vo všeobecnosti sú chrbtice ľudí zamestnaných v administratíve v hroznom stave. Je ťažké prinútiť ich robiť niektoré činnosti, na ktoré neboli naučení. Je veľa ľudí, ktorí nikdy v živote necvičili. Takže naučiť ho už len to správne držanie tela, naučiť ho tú školu chrbta, ktorú od nich chceme, tie úplné základy, je niekedy veľmi ťažké. Ale vidím, má to ohlas, ľudia na to reagujú pozitívne a ja pevne verím, že sa to aj prejaví v ich práci a v ich činnosti a určite budú nad tým rozmýšľať. Keď nie, nič iné aspoň rozmýšľať. Tí, ktorí sa rozhodnú začať cvičiť, by mali dodržať určitú postupnosť. Dnes na internete nájdete všetko. Nájdete tam cviky, nájdete tam pomôcky, nájdete tam všetko. Ak niekto nikdy necvičil, alebo jednoducho nemal vzťah k tomu cvičeniu, tie cviky bude opakovať, dajme tomu, ako robí ten dotyčný na internete, alebo ako si to našiel na obrázku, ale nemusí ich cvičiť správne. Takže ideálne pre každého jedného, kto chce začať cvičiť, či už je to so zameraním na krčnú chrbticu, na chrbticu všeobecne, je lepšie mať nejaké poznatky od nejakého fyzioterapeuta alebo človeka, ktorý sa tým zaoberá, prejsť nejakými 3-4 cvičeniami a potom môže pokračovať v tom sám. Správne sedenie vám zlepší fungovanie celého tela, odľahčí chrbticu, svaly aj kĺby, zbaví vás bolesti a zabráni degenerácii chrbtice. Zlepší sa vám krvný a lymfatický obeh a tiež trávenie. V neposlednom rade budete mať krajšie držanie tela a dlhšiu pracovnú výdrž. Škola chrbta, ktorú pripravilo Slovalko pre svojich zamestnancov, bola najmä o individuálnom poradenstve odborníčky, ako udržať svoju chrbticu v zdravom stave a ako predchádzať jej poškodeniu. Možnosť zúčastniť sa tejto akcie využilo 12 zamestnancov Slovalka.